tomto videu vám ukážem, ako na takéto mekučké mliečne buchtičky s čokoládovými kúskami. Ako prvé si spravíme tzv. Záprašku s miešaním múky a mlieka. Za stáleho miešania budeme zahrievať na miernom ohni, až kým zmes nezhustne na konzistenciu pudingu. Tu potom treba nechať vychladnúť na izbovú teplotu. Medzi tým si aktivujeme kvások s miešaním vlažného mlieka, medu a droždia. To necháme 5 až 10 minút postať, kým sa na povrchu vytvorí pena. K tomu potom pridáme vychladnutú záprašku, vajíčko, cukor a vanilkový extrakt. Poriadne to metličkou prešľaháme, aby sa ingrediencie spojili. Do tejto zmesi postupne prisypeme všetku múku a keď sa cesto začne spájať, tak aj zmeknuté maslo. Miesime aspoň 10 minút, kľudne v robote s hákom. Cesto bude na začiatku lepkavé, ale postupne sa stane elastickým. Do vymieseného cesta zapracujeme čokoládové kúsky. Je dobré dať si ich predtým na chvíľu do mrazničky. Vytvarujeme z cesta guľu a vložíme ho do misy potretej kvapkou oleja. Prikryté necháme kysnúť na teplejšom mieste približne 1,5 až 2 hodiny, tak aby cesto zdvojnásobilo svoj objem. Vykysnuté cesto vyklopíme na jemne pomúčenú dosku a rozdelíme na rovnomerné časti. Veľkosť je na vás, len je bude treba prispôsobiť čas pečenia. Vytvarujte hladké guľky, ktoré uložíte na plech s papierom na pečenie s dostatočnými rozostupmi. Tie znova prikryte a nechajte podkysnúť ešte hodinu. Pred koncom kysnutia si predhrejte rúru na 180 stupňov horný dolný ohrev. Po dokysnutí bochničky potrite rozšľahaným vajíčkom s troškou mlieka. Pečte podľa veľkosti zhruba 15 až 20 minút do zlatista. Najlepšie chutia s pohárom mlieka. Celý postup ako vždy nájdete aj v opise.